Ale ja sa o to aspoň pokúsim. Aspoň trochu. Chcel by som ti zaspievať. Live. Začnem ja, ale musíte sa všetci ku mne pridať. Ty plačeš? Dobre, chvála. Iba si spotená, OK. Žiadne slzy dneska. Pomôžete mi? Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Kika, veľa zdravia, šťastia. Milujem, všetko najlepšie ešte raz. Milujeme ťa všetci. A za chvíľku ti dáme ešte aj tú druhú, tá, ktorá je pre teba. Ale musíš svoknúť túto sviečku. Myslím tú veľkú aj. To dáš, však máš plúca, jak ona je 28-ročná žena. To pôjde, to dáš, musíš sa snažiť lepšie. Kika! Slabo si želáš! Ešte! Kika! To čo je za sviečku? Milujem, normálne, že nevyhasí na vás sviečka. Nevadí, počkaj, bude to horiť, až kým dojdeš domov. Môžeš si stále niečo prijať. Napríklad.